я вас там при таком мире привыкну на мою уяра, а на мету такая шпира, так что увидите, что тут запало. Так что не будем их привыкнуть, не будем шить, але будем их шпировать, а ничего не привыкнуем, так что не будем на то. Zatiaľ nic sa nedelo, teraz tam nejdem, lebo je tam veľa. Lebo tam nejdem. Dneska už je to fakt moje štvrté video, čo točím dneska, lebo... Štvrté video, no, som natočil Ask pred 6 hodinami, som natočil ten Ask, potom som natočil pred 2 hodinami tú ospravedlnenku Martinovi Hadalovi. A pred hodinu som natočil druhý random vlog a toto je štvrté video. Prelok. Nič nevidíte, lebo je tma. Teraz idem takto. Zatiaľ sme v tom istom prostredí, čakám stále. Už ide, takže tuto strížem, tak čo sa ďal. Čo robíte? Pozdravte do videa. Jaro Vrabel, Metod Gašpor. Predstavím ja na tohoto človeka. Měsíc později. To je Metod Gašpor. Háč Veselého. Musíte podporovat tohoto člověka. Sedí tam řidič, kašálku. Jsem prezident Spojených států amerických. Chápeš to, děcko? Ty dítě, ty šáli v škole si jde. Prohlíží si stránky z Izé. Jsou na nich ten si čte časopis National Geographic. Tak, kameru ješ hák? No. Ne, kameru. Kameru jem to bude dát. Kameru rozvalený křesl. Koukala večer. Fuj.